Ďakujem Jožkovi za slovo. Moje meno je Jakub Škrabák a som jedným z 13 kandidátov Slovenskej pospolitosti, ktorí kandidujú za ľudovú stranu Naše Slovensko. Súčasná situácia na Slovensku si žiada zmenu, hlavne systémové zmeny, aby sme zmenili politický systém na Slovensku. Preto by som vám chcel predstaviť moju víziu i víziu Slovenskej pospolitosti, ako tieto zmeny dosiahnuť. Každý cieľ si žiada určitú postupnosť, určité kroky, ktoré musíme spraviť, aby sme sa k tomuto cieľu dostali. Preto môj návrh, ako zmeniť politický systém na Slovensku, som zhrnul do nasledujúcich 3 krokov, ktoré vám predstavím. Prvým krokom je prešetrenie zločinov ponovembrových vlád a potrestanie vinníkov. Každý dobre vieme, že každá ponovembrová vláda, či už to bola začiatočná vláda Mečiara a Slotu, alebo potom to bola vláda Dzurindova, potom vláda Ficova, všetky tieto vlády okrádali občanov Slovenska, predávali strategické podniky, privatizovali náš majetok národný a predávali ho do súkromných rúk. Preto musíme tieto zločiny prešetriť. Preto navrhujem zriadenie občianskeho tribunálu, ktorý by dokumentoval zločiny týchto ponovembrových politikov a ponovembrových vlád a finančných skupín a pomáhal by tak orgánom činných v trestnom konaní či polícii, generálnej prokuratúre, aby sa tieto zločiny prešetrili, aby boli vinníci spravodlivo potrestaní a aby bol majetok štátu nakradnutý, vrátený naspäť do rúk štátu. Druhým krokom k spravodlivému politickému systému na Slovensku je odstránenie korupcie. Všetci dobre vieme, že politické strany, ktoré momentálne na Slovensku vládnu, sú iba bábkami v rukách finančných skupín, kapitalistov a bankárov. Preto, aby sme zamedzili korupcii, musíme zamedziť vplyvu týchto finančných skupín na tieto politické strany. Preto som pripravil určité body, určité návrhy, ako tejto korupcii zamedziť. Prvý bod: zakážeme financovanie politických strán právnickými osobami. Po druhé, stanovenie výšky finančného daru pre politické strany poskytované súkromnými osobami. Po tretie, pravidelné každoročné majetkové priznanie poslancov parlamentu, členov vlády a ich rodinných príslušníkov. Po štvrté, zverejňovanie príjmov a výdavkov politických strán na internete či iných spoločnosti dostupných informačných portáloch. Po piaté, stanovenie poslaneckého platu podľa minimálnej mzdy. Po šiesté, pri boji s korupciou bude naďalej občiansky tribunál kooperovať s orgánmi činnými v trestnom konaní, políciou či generálnou prokuratúrou. Po siedme, zrušíme štátne príspevky politickým stranám. Tretím krokom k spravodlivému politickému systému na Slovensku je zavedenie skutočnej vlády ľudu, teda priamej demokracie. Aby prestali vládnuť politické strany a začali vládnuť tí, ktorým táto krajina patrí, teda vy, občania, musíme zmeniť tento politický systém. Súčasný politický systém, ktorý je nazývaný zastupiteľskou demokraciou, v podstate ani demokraciou nie je. Pretože čo znamená slovo demokracia? Slovo demokracia znamená vláda ľudu. Pripadá vám niekto, že tu vládne ľud, že tu vládnu občania? Ja myslím, že nie. Práva demokracia je o tom, že rozhodujú občania o osude krajiny, rozhodujú o veciach, ktoré sú pre krajinu veľmi dôležité. Aby takíto občania mohli rozhodovať, musia sa dostať do parlamentu. V ústave Slovenskej republiky je napísané, že každý občan má právo voliť a byť volený. No súčasný politický systém toto právo obmedzuje. Pretože ak chce niekto kandidovať do Národnej rady Slovenskej republiky, musí kandidovať za určitú politickú stranu. Lenže ak niekto nesúhlasí s politickým programom určitej politickej strany, predsa nebude za ňu kandidovať. Ak nesúhlasí s politickým programom všetkých strán, nemôže kandidovať, lebo táto strana ho nedá na kandidátku. Ja myslím, že to je prvé obmedzenie volebného práva občanov, aby mohli byť občania volení. Druhým obmedzením volebného práva
je to, že sa musí skladať volebná kaucia, aby mohol niekto kandidovať do parlamentu. V súčasnosti je táto volebná kaucia stanovená na 500 000 slovenských korún, či asi 16 500 eur. Ak niekto nemá peniaze, nemôže kandidovať do parlamentu a nemôže rozhodovať o veciach v tejto krajine. Niekto môže mať super úprimný volebný program, môže to byť čestný človek a chcieť ľuďom pomôcť, no aj tak nemôže kandidovať, lebo na to nemá finančné prostriedky. Preto súčasný politický systém, teda zastupiteľská demokracia, je vlastne antidemokratický a nie je vôbec spravodlivý. Jedným z druhov priamej demokracie je aj tzv. Stavovská demokracia, ktorú presadzuje Slovenská pospolitosť. Ľudia v tomto systéme by mohli byť volení do parlamentu bez toho, aby dávali kaucie. Dokonca tu existuje taká vymoženosť, že by mohli odvolávať poslancov, ktorí škodia štátu alebo občanom, alebo neplnia sľuby, ktoré predtým garantovali. Preto pre zavedenie priamej demokracie na Slovensku navrhujeme tieto body. Zrušíme kvórum pri referende. Hlasovanie pri referende bude záväzné, znížime počet podpisov potrebných na vypísanie referenda. Po druhé, sprístupníme možnosť odvolať poslanca, ak si neplní svoje povinnosti, či inak škodí štátu alebo občanom. Po tretie, zrušíme volebnú kauciu. Po štvrté, kandidovať budú môcť za nezávislé osoby, nebudú musieť kandidovať za určitú stranu. Po piaté, zrušíme poslaneckú imunitu. Po šieste, priama voľba prezidenta Slovenskej republiky, generálneho prokurátora, šéfa Najvyššieho súdu či šéfa Ústavného súdu. Po siedme, uplatníme právo veta občanov pri odsúhlasovaní zákonov v parlamente. Po 8. umožníme podávať občanom návrhy na novú ústavnú a právnu normu či ich zmeny. Žijeme v politickom i spoločenskom marazme a preto nepomôže, ak budeme reštaurovať tento politický systém, ktorý je nesprávny. Slovenská pospolitosť vždy presadzovala revolučné zmeny politického systému. Preto boli proti nej vedené aj kroky štátnej moci. Pretože Slovenská pospolitosť sa snažila vziať moc rúk politikom a dať ju vám, občanom. Preto už v roku 1993 Vladimír Mečiar odmietol zaregistrovať politickú stranu Slovenský národný front. Preto v roku 2006 bola zrušená Slovenská pospolitosť národná strana, ktorá presadzovala priamu demokraciu. Preto som sa rozhodol ja i ostatní členovia Slovenskej pospolitosti kandidovať za ľudovú stranu Naše Slovensko. Pretože jedine táto strana dokáže zmeniť politický systém na Slovensku. Táto strana nekradla. Táto strana neprivatizovala ani nikoho nedohnala k sociálnym samovraždám. Táto strana nedávala úplatky ani úplatky neprijímala. Táto strana chce, aby prestali vládnuť strany a začal už konečne vládnuť národ. Preto voľte ľudovú stranu Naše Slovensko číslo 10. Ďakujem.